No. Juj, No nie rozbiť. No, búchať. Vidíš, už nehrá. Rozbiješ ten klavír. Tam nemôžeš búchať. Hádam, vydrží to, vydržalo roky. Tak. Tak. Poukladáme. Vysoko. Vie, to pozri. Ty si No šikovný. jak sa ti to podarilo hneď? No, on by tancoval. Ty budeš tanečník? Ach, ideš cez všetko, Sebík, že?